Ahojte priatelia, ahojte kamaráti. Tu iné začiatočníku bol minulý týždeň zrušený, ale aby sme nevypadli z tréningového a turnajového tempa, tu iné začiatočníkov bude pokračovať tento týždeň 18.3. a všetci sa zídeme na internete v turnajovej zóne na liches.org. Výhoda bude tá, že sa ho môžu zúčastniť nielen deti z Bratislavy a okolia, ktoré tu majú bežne čo najbližšie, ale z celého Slovenska, z celých Čiech, prípadne vaši kamaráti z Polska, z Ukrajiny, Maďarska, kľudne ich zavolajte. Tento turnaj je určený hlavne deťom alebo rodičom, teda začiatočníkom, a všetky dôležité informácie, kde ako sa registrovať, nájdete v popise tohto videa. Teším sa na vás v stredu o 18. hodine na turnaji začiatočníkov, ktorý napriek ťažkej situácii pokračuje. Vidíme sa, ahojte.